Predstavím našu výherkyňu, pani Renátku. Dobrý deň. A nachádzame sa v akej dedine? Tužina. Sme v dedinke Tužina a pani Renátka vyhrala posteľ Betka. A moja prvá otázka je, prečo ste sa prihlásili do súťaže? Prihlásila som sa preto, lebo sme kúpili domček, čiže zariaďujeme, prerábame. Tým, že máme 3 deti, tak posteľ sa zíde. A ktoré z tých 3 detí získa tú posteľ? Bude to syn mladší. Bola trošku aj bitka, lebo ten starší povedal, že by sa mu tiež zišla tým, že má priateľku, tak už mal veľké oči, že budú spolu na nej spať. Ale teda vyhral teda ten mladší syn. Prečo vyhral ten mladší syn? Čo spravil, že si ju zaslúžil? Ten starší má takú menšiu izbu, čiže tam by ju moc nevyužil. Tým, že sa dá rozkladať aj na väčšie lôžko, aj teda s tým výsuvným lôžkom, tak určite tuto bude mať ten mladší viac priestoru na rozloženie. Výborne. Pani Renátka, mám pre vás ďalšiu otázku, že čo vás zaujalo na tejto posteli? No, posteľ ma zaujala hlavne tou variabilitou, že je na viacero spôsobov rozložiteľná. Čiže sa dá použiť aj pre jedného, aj pre viacerých. To ma zaujalo najviac. Presne tak. Dá sa použiť aj ako sedačka, ako my teraz sedíme. Tak. Vieme to použiť ako jednolôžko, ako dvojlôžko, dokonca ako trojlôžko. Ako ste reagovali, keď ste sa dozvedeli o tom, že ste vyhrali, a ako ste sa tu vlastne dozvedeli? No, dozvedela som sa to mailom, myslím. Neverila som, samozrejme, že som neverila, lebo v dnešnej dobe teda pri tých informáciách, ktoré vám chodia aj také klamlivé, tak som si dodatočne otvorila stránku na Facebooku a teda našla som si ten príspevok žrebovania a keď som zbadala svoje meno, tak to bolo také neuveriteľné. Úplne, že wow, posteľ, že to som teda ešte nevyhrala. Takže neuveriteľné sa stalo skutočnosťou, posteľka je u vás doma. My vám prajeme, aby vám slúžila dlhé roky. A pre vás ostatných, pre našich priateľov a sledovateľov, našich priaznivcov a fanúšikov chcem pripomenúť, že stále prebieha ďalšia súťaž o posteľ Betka. Prebieha súťaž o medové madrace. Takže sledujte nás, prihláste sa do súťaže, zapojte sa, aby ste mohli aj vy vyhrať. A možno práve najbližšie sa stretneme u vás doma pri rozdaní buď madracov alebo postele Betka. To je za mňa všetko. Pani Renátka, vy ak chcete niečo povedať, tak povedzte. Držím palce všetkým ďalším výhercom. Výborne. A ja držím palce. Majte sa. Dobrý spánok je Wood Service.